ožívajú nôžky rozi hranie, do tanca volajú. Mám pred sebou mapu Slovenska. Tuhľa hore, pod Tatrami, priamo pod Kryváňom, kde riečka Hybica vteká do Bieleho Váhu. Áno, tá malá bodka, to sú Hybe. Pozývame vás na návštevu do Hýb, na to Slovensko v malom. Hej, nôty, moje nôty, ako vás zabudnem. Na spodok do truhuj, ukladať vás bude. Neraz sa ľudia pýtajú, prečo ste vy hybania takí hybkí? Kde sa tu vo vás berie? A prečo je vás všade plno? Kam sa obrátiš, samý hyban? A taký ste dajaký tvrdý a zanovitý a ctibažný. A nadaný nie? A vytrvalý nie? A pracovitý? Ako by im závidel. No, hyben sem, hyben tam, vraj vždy a všade musí byť vo všetkom prvý. Ani pravidlám slovenského pravopisu sa nepodarilo z hybenov a hybeniek urobiť hybanov a hybianky. Čo vy na to, hybenia? Je to pravda? No čo? Nech hovoria sami o sebe. Ale pravdu pravdúcu. Na spodok do truhuj, ukladať vás budem. Na spodok do truhuj, ukladať vás budem. Za prvej republiky my sme mali jedného poslanca, alebo neviem, či to bol senátor, doktor Ružiak. Pochádzal z Hýb a tento bol aj takým, by som povedal, ľudovým básnikom, že napísal aj niekoľko takých veršovačiek. To mi utkvelo, že a tie hybe nech sa hýbu, v nich nemáme žiadnu chybu. Hybe dali nám očinu za tú našu slovenčinu. To prehovoril rodák z Hýb, architekt, doktor inžinier Jan Svetlík, autor mnohých známych architektonických a urbanistických projektov a pomníkov. Tým najznámejším je pamätník na Bratislavskom Slavíne. Čo myslíte, ktorý hyben pozná históriu svojho rodiska najlepšie? Takých je veľa. Ale ja by som oslovil literárneho vedca, historika a kritika a navyše hybena, doktora Ruda Brtáňa. Hybe ležia pod Kryváňom v Liptove a ich názov je od rieky Hybica. Pôvodne podľa otca Slava Chrobáka v raj bola Malá Hyba, to je na dnešných Blatách pod Kryváňom na Lúkach, Veľká Hyba, to sú dnešné Hybe, a Východná Hyba, z čoho ostala podnes len Východná. Dodám, že vtedy sa Hybe nazývali Gibe, po nemecky Gajb. Obyvateľstvo bolo pred rokom 1265 nemecké. A preto toto mestečko Hyba dostalo privilégia a bolo slobodným kráľovským banským mestečkom. Ale bane sa nevyplácali ani pod Kryváňom, ani na Kráľovej a inde. A tak sa vysťahovali na Bocu do Štiavnice a inam a ostali len chotárne názvy ako Chromštek, Krumštek, Obršiar, Vachtarová, Rígeľ a podobne. Slováci potom prevážili a významné bolo v kultúrnom dianí, že ležali na starej Hradskej, ktorá viedla zo Zvolenskej cez Boce, a od Hrádku viedla z Oravy, z Turca a z Trenčianskej na Spiš. Magnou chartou Hýb je listina Bélu IV. Z roku 1265, ktorou panovník udeľuje Oppidum Giba, mestečku Hybe, kráľovské privilégia slobodného mesta.
právo meča, právo voliť si richtára, mať vlastný hárešt, právo loviť ryby v Belej a Hybici. A mali ako privilégium trhy a 5 výročitých jarmarkov. Takže sa dohýb od Tepličky až Trby, až po Mikulášba celý Liptov aj Orava i Zvolen schádzali na výkladný jarmarok a najmä na trhy s rožným statkom. Pretože tu boli šíre pašienky a hybania mali po nemeckej Ľupči najväčší chotár v Liptove. Od troch studničiek pod Kryváňom až po Svetojanskú dolinu, po Puchalky pod Ďumbierom. Hybe mali aj vlastný erb, štít s motykou a krompáčom, klčovnicou. Žiaľ, po vyčerpaní baní a odchode nemeckých kolonistov Hybe klesli z bohatého banického mesta na chudobnú roľnícku a remeselnícku osadu. Druhý rozkvet Hýb je spojený s prijatím reformácie už pred rokom 1584. Po postavení artikulárneho kostola Hýbe sa stali po roku 1681 matkocirkevným zborom a duchovným strediskom Horného Liptova. Neskoršie, roku 1826, na mieste dreveného artikulárneho kostolíka postavili hybenia nový, murovaný chrám, ktorý ich stál 22 tisíc zlatých šajnových. Ten stojí dodnes. Vtedajší staviteľ farár Samuel Orfanides dal na dvere kostola nápis. Vše, srdce i telo, i nebe se hýbe, že dne tohto kostel posviecují Hybe. Neskôr za richtárovania Andreja Hadrdáňa si hybenia objednali 4 zvony na vežu kostola u firmy Zeltenhofer a synovia v Šoproni za 6000 zlatiek šajnových. Postavili si faru aj školu. Pod vplyvom kralickej Biblie dostali časti obce a chotára nezvyčajné biblické názvy ako Jericho, Betlehem, Betánia, Emauzi, Samária, ba dokonca i Sodoma a Gomora. Hybský rodák, spisovateľ Peter Jaroš, autor známych literárnych diel situovaných do prostredia Hýb, ako sú jeho poviedky a romány Až dobehneš psa, Pír, Pradeno, Trojúsmevný miláčik, Pacho, Hybský zbojník či Tisícročná včela, takto charakterizuje svoje rodisko. Hybe sú položené v utešenom prostredí medzi Vysokými a Nízkymi Tatrami. Z Hýb, hovorí sa, je jeden z najkrajších pohľadov na Kryváň, ale zároveň, keď sa otočíte o 180 stupňov, vidíte aj Ďumbier. V tejto krásne utišenej dolinke, o ktorej aj Tesnoskalský napísal niekoľko pekných veršov, sú tieto Hýbe uložené. Príroda je tam skutočne neobyčajne krásna. Sú tam krásne lesy, potoky, riečka, Hybica, vlastne rieka je to. Ale nedaleko, čo ja viem, takých kilometr a pol, je aj k Váhu. A Váh to je akási taká spojnica Hybenov s celým Slovenskom. Ďalší známy Hyben, básnik Julius Lenko, venoval krásam podtatranskej prírody nejednu svoju báseň. Lenko, ako napokon všetkých Hybenov, priam fascinuje Kryváň v blesku a tieni, ktorého sa narodil a vyrastal. Prečo majú Hybe aj toľkých básnikov? Prečo majú radi spev a prečo sú takí hlboko citovo založení? Zdá sa mi, to je môj osobný názor, že je to preto, že Hybe sú v kotline, ktorá je zo všetkých strán ohraničená. Tak hybenia sú uzavretí
do seba následkom toho nielen priestorovo, ale aj duševne. Sú introvertní. A okolo ich obklopuje príroda. Nádherná, krásna príroda. Kriván, najkrajší vrch sveta. Kriváň. Parafrázujúc Sládkovičovho Detvana, mohli by sme povedať, keď hybské dieťa oči otvorí, čo vidí? Výsosť Kriváňa hory. Vídal som ho od svojho detstva, keď som len vyšiel na cestu v zime, pokrytý snehom, ako najkrajšou belobou, ktorá sa trblietala v slnci. A keď som kosil na lúkach a stal som o pol štvrtej, o tretej, ten Kriváň blízky ako na dosah ruky. Ešte bol tmavý, ako keby ešte spal v hlbokej noci. Ale potom, keď vychádzalo slniečko, zaliala ho tmavo-fialová farba. A už bolo vidno jeho obrysy. A neskoršie už jeho plecia začali sa pozlacovať slnečnými lúčmi. A tak z minúty na minútu jeho tvár sa vyjasňovala, spresňovala a približovala k nám, až nakoniec videli sme ho v plnej kráse, jeho končiar, tak zaborený lebo do obláčkov alebo do nebeského azúru, jeho plecia pokryté sivými skalami, tmavou kosodrevinou a ten žlab, ktorý ide od končiara až dolu k horskému porastu, k stromom, ba až na Podbánsko. Táto drsnokrásna príroda a klíma v podkrivánskej kotline nemohla neovplyvniť vnímavú dušu básnikov a spisovateľov, ktorí tu prišli na svet, tu vyrástli alebo tu žili. Zo starších spomeňme Jána Černianského, Augustína Doležala, Jonáša Guota, Jakuba Grajchmana, Ľudovíta Orfanidesa, Belu Kleina Tesnoskalského, Alberta Škarvana, Jozefa Chrobáka, Dobroslava Chrobáka. A zo súčasných Miloslava Slávika, Ruda Brtáňa, Juliusa Lenku, Rudolfa Mrliana, Ondreja Marušiaka, Petra Jaroša a ďalších píšucich hybenov. Ako sa hybská príroda prihovárala a prihovára básnikovi Juliusovi Lenkovi. A príroda sa mi začala prihovárať a byť súčasťou mojej duše vtedy, keď som snou začal žiť a keď bola vlastne dielnou mojej práce ako predtých hybenov. Keď som chodil do pola, keď sa oralo, keď sa kosilo, keď sa zvážalo, keď sa kopali zemiaky, vtedy a príroda skutočne to bola ako veľká kniha. Keď sme išli napríklad do Svídova po drevo, to je zhyb také 3 hodiny a možno na Volskom záprahu trvá to aj viacej. Išli sme ráno, o 5:00 sme vyšli a prichádzal nový deň. A vtedy chotár hybský sa otváral po obidvoch stranách Hradskej, ktorou sme šli, ako kniha. Tie polia, tie cesty, tie dolinky, potoky, potvočky, šumenie hybice v blízkosti. A neskôršie, keď sme už išli Malužinskou dolinou, kde tie stráne hvor boli bližšie, dolina bola tesnejšia, ale mala novú krásu, nový kolorit, vonkajší aj vnútorný. A keď sme išli hore
Svídavskou dolinou, kde boli vodopády, zákutia, tople vo vode a v nich struhy plávali, kde sme chodili aj na maliny a kde sme videli zblízka aj medvedie stopy. Tak toto, tá príroda, nielen príroda Liptovská, má svoj osobitný svet, svoj osobitný život, plný toho, čo poznáme len čiastočne. A týmto magickým životom prihováral sa mi aj vtedy. Juli Zlienko svoj vzťah k pracovitým rukám svojich rodákov, ktoré mu zosobňovala matka, najplnšie vyjadril vo svojich básnických zbierkach Spomienková báseň, Úrodný kameň, K zemi sa kloním a Stužková slávnosť. Sám som tvrdorástol, poznám každovskú prácu. Neodhodil som sa, ani sa neodhodím nikdy, ani od kosy, ani od motyky, od píly, od toho, čo súvisí s robotnými rukami na dedine. Hybenia, ako som ich poznal, sú veľmi pracovití. Sú hrdí, aj múdri. Aby som povedal, hej, to už tú doznavú metaforu, majú tvrdé dlane a mäkké srdcia. Aj Peter Jaroš poznal ono biblické a v pote tváre. Hybenov vždy som chápal, aj chápam ich dodnes ako veľmi usilovných a veľmi pracovitých ľudí. Po tú tvári si teda dobývali svoj chlieb. To bol príklad, to nie, že by bolo len z mojej rodiny vlastne, ale vlastne všetkých, ktorých som poznal, mali tieto vlastnosti, že vedeli a dokázali tvrdo a usilovne pracovať. A to je nakoniec aj na nás potomkov Hybenov, ktorí sme roztrúsení po svete, že sme v podstate dosť usilovní a pracovití ľudia. Príroda pod Tatrami je skúpa. Nič nedá zadarmo. Všetko si treba z nej tvrdo vydolovať. Ako to vidí architekt profesor Ján Svetlík? U nás boli dva také momenty, ktoré ja pokladám za rozhodujúce pre charakter Hybenov. Jednak prírodné danosti, drsné klíma pod Tatrami a za druhé aj drsný život. U nás všetko ťažko sa rodilo. Všetko bolo treba si zaslúžiť, ako sa hovorí. Toto boli také tvrdé podmienky, ktoré my, naša generácia, nemôžeme zabudnúť oproti tej, ktorá už po nás prišla, ktorá to nezažila. Hybenia aj pri ťažkej práci neboli dajakí, ubití, pochmúrni alebo nevraživí. Naopak, radi si zaspievali, pošpásovali a vedeli sa tešiť z darov života. Čo nám o tom povie hybský rodák, prekladateľ a vydavateľský redaktor Jozef Marušiak? Pracovití boli veľmi a pritom bývali veselí. Boli trochu aj fiškusi, ale to v dedine každej bývalo tak, že boli i robotníci, i dráči, boli i špekulanti. Kosenie trávy na lúkach a hrabanie a sušenie sena nepatrí k ľahkej robote. Ale hybenia sa na kosenie lúk rok čo rok tešili. Lebo hybské sená boli nezabudnutelným zážitkom a v spomienkach takmer legendou. Zažil to aj Julius Lenko. Na podkrivanských lúkach tam sa nocovalo celý týždeň v sene. Či to bolo na Kuťove, na dieloch, na Bliesách, pod uhlisky, na pšanine, na rebrách, na lose od vody. Bolo tam stovky a stovky stodvol. Celé lúky predstavovali ako veľkú dedinu s domcami, drevenými stodolami, vzdialenými
od seba tak, ako si to vyžadovala lúka, jej šírka. Na niektorej lúke boli aj 200 doli. To boli hlboké zážitky. Chodilo sa tam s takou dušou, akoby sviatočnou v nedeľu po obede, lebo to bola jedinečná príležitosť odísť z domu na celý týždeň a tam žiť v prírode, žiť osobitným spôsobom, z polovice zbojníckym, z polovice vrchárskym a z polovice aj domáckym. Na lúkach bol veru tvrdý život. Stávalo sa o tretej, o pol štvrtej a potom sa kosilo, kým neprišli s fruštíkom, ako sa vravelo, s raňajkami, hrabáčky. Väčšinou to boli dievčatá, céry. A neskoršie mami prichádzali len okolo 8, okolo 9. Doniesli ešte, čo bolo treba, porozprávali sa a potom aj skôr odchádzali domov pripraviť na druhý deň všeličo. Robota tam, skutočne použijem toho slova, kypela. Nebol to nejaký odpočinok, nebola to nejaká rekreácia. Každá chvíľa si vyžadovala svoje. Kosci kosili od rannej rosy až s obednejšou prestávkou do západu slnka. Ten obrázok mám stále pred očami. Ohnuté chrbáty chlapov zaliate potom, ligotajúce sa kosy v rannom slnku, cvrlikanie svrčkov, čivot škovránkov a azúrovo čisté nebo nad krivuľou kriváňa. A takto šlo deň za dňom, kým nepoľahli posledné stebielka trávy. Po obede okolo tretej, okolo štvrtej, keď slnko bolo vysoko, začala sa robiť večera. Variť sa šoudra, čiže šunka, ktorá sa na túto príležitosť odkladala od fašiangov. Bola zavesená alebo na pôjde, alebo niekde v sypárni práve na tieto príležitosti na Hybské lúky. Kosilo sa ďalej. Seno schlo, šíriac navôkol najomamnejšie vône sveta. Hrabáčky prevracali hriadky a zhrabovali seno na kopy. Keď už tiene sa dlžili, padal súmrak, tedy na lúky, ďaleké lúky, padala akási clivota, lebo už odchádzali hrabáčky domov a medzi nimi aj moja mama, za ktorou, keď odchádzala, vždy mi bolo veľmi ľúto. Ako aj ostatným chlapcom. Lebo, no, boli od domu ďaleko. Potom prišla ďalšia krásna chvíľa, keď prichádzali k ohnu, okolo ktorého sme sedali, alebo polihovali ľudia, kosci z iných lúk. A tam sa púšťali tí starší skúsení. Do reči o čom? Poväčšinou o prvej svetovej vojne, o rave ruskej, o Piave, o tom, ako bil Talian do ich dekungov a o tom, ako padali tu na pri Lemberku. A potom v niektorých večeroch prišlo veľké napätie. Keď v tom podusnom dni, tam niekde ďaleko nad horami, niekde od Poludnice, od Jána, od Porúbky alebo od Svídova, tam sa zablislo. A krátko potom tlmené hrmenie, len tiché, tiché,
Ale môj chlapčenský sluch to počul, lebo som sa búrky veľmi bál. No a búrka prichádzala, blesky sa zjasnovali, tie tlmené zvuky búrky sa trhali na strašné hromobitie. A tam niekde blízko okolo nás, už na Hybských lúkach. Bože môj, ako som sa len bál vtedy, ako som sa len schúlil do toho sena. Hybenia boli nielen gazdovia a chýrni voliári, ale aj široko ďaleko známi sveta skúsení remeselníci. Ďalší hybský rodák, akademik Rudolf Mrlian, známy divadelný teoretik, dlhoročný rektor Akadémie muzických umení v Bratislave, nám o hybských remeselníkoch povedal. Remeselnícka obec to bola silná a vyspelá sociálna vrstva v Hybiach, ktorá reprezentovala skoro všetky remeslá a na vysokej úrovni. Ich výrobky sa dostávali v podstate do celého Liptova. Vozili sa na jarmarky, k nám chodili mnohí z iných dedín a dávali si robiť niektoré výrobky, napríklad v hrnčiarstve, pláteníctve, garbiarstve, mlynárstve a v iných remeslách. Odborné svedectvo o nich zachoval vo svojich knihách náš teoretik výtvarného umenia, profesor Pavol Michalides. Remeselnícki majstri nielenže ovládali svoj fortiel, ale boli to napospol ľudia sčítaní a rozhľadení. Jedno remeslo preslávilo Hybe viac než ostatné. Poznáme ho aj vďaka románu Petra Jaroša Tisícročná včela. Boli to hybskí murári. Chodili na múračky po celom Rakúsku-Uhorsku a aj oni prinášali teda mnoho novostí a novôd. Teda my sme vlastne takí pútnici alebo tuláci Hybenia, ktorí sme sa túlali po celom Rakúsku-Uhorsku a prinášali sme, vracali sme sa späť domov, všelijaké novosti a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že sa vypestoval akýsi taký trend, že ani jedna matka nechcela byť veď študovaného syna alebo dcery. Ján Svetlík. Môj otec bol tiež murár. Chodil, ako sa hovorí, na vandrovku, v Pešti sa vyučil za murára. No a tí murári, keď sa vracali domov, vždy sa schovárali, kto ju čo zažil, kde robil, u akého majstra, u akého paliera, u akého architekta, čo stavali. No a samozrejme, mňa ako chlapca to veľmi zaujímalo a rád som počúval týchto ujčekov, keď tak múdro hovorili o tých staviteľoch, ktorí stavali veľké domy. Aj Julius Lenko pochádza z murárskej rodiny. Otec, vyučený murár, pred prvou svetovou vojnou múral Pešť. Rozprával mi o tom, ako bol v Pešti a keď som mal ísť na úradnú cestu z vydavateľského úseku do Budapešti, povedal mi: Julko, choď k tomu parlamentu a pohľadkaj jeho múry. Ja som ich voľakedy staval. Aj som to urobil. Druhým tradičným remeslom v Hybiach bolo hrnčiarstvo. Počuli sme, ako sa Julius Lenko hrdo hlási k murárskej tradícii svojej rodiny. Ale Lenkovská rodina bola aj hrnčiarska. Z nej pochádza najslávnejší hybský hrnčiar Ján Lepiš Lenko. Skutočne bol to majster na slovo vzatý. Mal vyžiháren v Grábe. To je blízko Hybice. Tam mal vyžiháren. A na hybských a na ostatných jarmokoch vždy píšil sa svojimi výrobkami, mal ich rozložené na zemi. No, čo to boli? Misy, taniere, kršahy, spúštiaky. Spúštiak to je hlinený hrniec, asi 2-3 litrový, do ktorého sa spúšťalo mlieko. Známymi hrnčiarmi Lepišmi boli aj Melichovci, Žižkovci, Mrlianovci, Brinskovci, Pivovarovci, Brandošovci. Nezabudnutelný obraz hybského hrnčiara nám zanechal spisovateľ Dobroslav Chrobák vo svojom diele Drak sa vracia. Hlavný hrdina Martin Lepiš Madlušovie, nazývaný Drak, bol totiž hrnčiar.
Dokonca mal svoj živý vzor v rodine Petra Jaroša. Keď som čítal napríklad Dobroslava Chrobábka a jeho skutočne krásne rozprávky a poviedky, tiež z tohoto prostredia hybského, a keď som sa pýtal na niektoré tie postavy, ktoré tam znázorne zobrazuje, vykresľuje, tak mi napríklad stará mama hovorila, že ten drak, drak sa vracia, že to bol z ich rodiny, z Brandošovie, Pivovárovie, že to bol vlastne starý otec mojej starej mamy, Hrnčiar. Dobroslav Chrobák, drak sa vracia, v podaní ďalšieho rodáka z Hýb, herca, člena činohry Slovenského národného divadla Ivana Rajniaka. Býval vo vyžihárni za dedinou. Celý deň ho vídali sústredeného v práci a vždy samého. V jame na hlinu. Za hrnčiarským krúhom alebo nad rozpálenou pecou. Mával vysúkané nohavice a stál zaborený povyše členkov v mekej čerstvo rozrobenej hline. Miesili ju rozvážne, s odbornou zaujatosťou, prestupujúc drobnými krokmi z nohy na nohu. Zdalo sa, že ho táto práca nikdy nezumovala. Keď hlina bola náležite rozrobená, bral z nej po menších hrudkách a miesil ju dlho na drevenej tablici, vyberajúc z nej piesok, kamienky a zrejme sa tešiac z jej tvárnej poddanosti. Vyjadril Dobroslav Chrobák v postave hrdého, divého, tvrdého a pritom nesmierne citlivého a čestného odľuda draka charakter Hybenov. Aký vlastne sú? Nuž všeličo sa o nich hovorí. Dobré i zlé. A čo si myslia o sebe oni sami? Rudolf Mrlian. Z hľadiska typológie Hybenia sú tvrdej povahy, tvrdej nátury. Vedia, že musia ísť za svojim cieľom. A kým ten cieľ nedosiahnu, tak bojujú o ten cieľ. Teda mať pred sebou cieľ a ísť za ním. Myslím si, že tu sa spojuje v hybskej náture to historické, čo sa navrstvilo v hybskej kultúre, povedzme od stredoveku, keď Hybe začali v podstate ekonomicky a kultúrne žiť, až po súčasnosť. Pretože v každom vývinovom období bolo čosi, čo podnecovalo Hybenov k aktivite. Teda kultúra. A na druhej strane tvrdá príroda, kde nič neprišlo zadarmo, kde o všetko Hybenia museli bojovať a tvrdo zápasiť o život, ak chceli prežiť. V tejto symbióze história prírody, prírodných podmienok, vlastne sa formovala hybská nátura. A preto to úsilie Hybenov nechcieť byť prvým, to nie je v ich povahe, ale dosiahnuť vytýčený cieľ. Pravda, že ten vytýčený cieľ musí mať svoj zmysel. A keď má svoj zmysel, to znamená, že má potom aj spoločenské uplatnenie. A preto sa Hybenia aj spoločensky uplatňujú. Ako hodnotí svojich rodákov Julius Lenko? Keď si spomínam na Hybe, spomínam si na ľudí, s ktorými som rástol, ktorí ma, môžem povedať, formovali, modelovali a vytvorili ma takého, akým som. Všetci Hybenia. Boli to ľudia dobrí. Mal som ich rád. Boli to ľudia húževnatí, uvzatí, zavretí do seba, ale vedeli sa rozdávať ako dobrý chlieb. Ján Svetlík. Ja by som videl tú tvrdú, pevnú vôľu, odhodlanosť toho Hybenia, že keď sa do niečoho pustí, len tak ľahko toho sa nevzdá. No a toto potom donášalo to ovocie, ktoré mnohorazí nám závideli a hovorili, no vy Hybenia, to. Ľahko sme sa k tomu nedopracovali. A keď sme sa chceli presadiť, tak sme museli bojovať a pracovať, ako sa povie, makať. Jozef Marušiak sa na seba a svojich rodákov dokáže pozrieť aj z inej stránky. Hybenia vždy boli trochu namyslení na seba.
predsa to len bolo kráľovské mesto Oppidum. A taká určitá nadnesenosť nad okolitými dedinami, ktoré takéto tradície nemali, to sa dalo cítiť. Hyben je predsa len nejaký iný človek, ako čo ja viem, Kokavec alebo Východňan. Som hovoril o susedných dedinách. Samozrejme, taký pocit výlučnosti je niekedy smiešný, niekedy neoprávnený, zvlášť keď sa nadrapuje ten, ktorý sa nemá na čo. Ale na druhej strane mal v sebe niečo, že išlo o tú česť dediny. Zapatrilo nerobiť jej hanbu. Peter Jaroš vidí charakter a mentalitu Hybenov v širších slovenských súvislostiach. U neho hybenskosť a slovenskosť splývajú. Hyben je ako by som povedal, antropologická vzorka, sú takou typickou slovenskou zmeskou. Ja si myslím, že Slováci sú preto taký šikovný a zdatný národ, že boli tu nám rôzne, teda nielen kultúrne vplyvy, ale aj tieto mnohé národnosti a národy prechádzali tadiaľto a miešali sme sa s rôznymi týmito národmi a národnosťami. A to znamená, že sme prijímali od nich, podľa môjho názoru, vždy to najlepšie. Teda, akí sú? Akí? Už hybskí. Slovenskí. Hybe boli v minulosti nielen poľnohospodárskym, ale aj duchovným strediskom pod krivánskej časti Horného Liptova. Už od čias reformácie boli tu dva kostoly, katolícky i evanjelický. Dvaja, traja farári, dve školy, traja a neskôr i viacerí učitelia, notár, lekár, vzdelaná vrstva remeselníkov. Najmä vďaka obetavým oduševnelým učiteľom, farárom, kázateľom stali sa Hybe v 18. a 19. storočí jedným z hlavných centier hornoliptovskej kultúry, vzdelanosti a národného života. Najstaršie dejiny Hyb spracoval doktor Rudo Brtáň v štúdii z kultúrnej a literárnej minulosti Hyb. Mnohí hybskí učitelia a kňazi boli aj literárne činní. Rudo Brtáň hovorí: z týchto kazateľov a učiteľov, ktorí tu boli, nebudem všetkých spomínať, spomeniem aspoň jedného básnika, ktorý roku 1765 zažil zemetrasenie v mestečku Lisabona. Bol to Ján Černánsky, Rajčan, ktorý opísal to žalostné vypísanie pádu mestečka Lisabony, kde poukázal na to, že je to aj trest Boží a ako ľudia na tomto svete majú žiť vo svojej prekrásnej barokovej básni. Černianského mravoučná veršovaná kniha je iste prvým slovenským cestopisom z vandroviek po Portugálii. Mal aj nasledovateľov. Už o dva roky neskoršie prišiel do Hýb z Necpál rektor Augustín Doležal. A to bol najvynikajúcejší básnik 18. storočia, lebo akurát pred 200 rokmi 1791 vydal v Skalici najväčšiu, ale aj najkvalitnejšiu tlačenú báseň pamätná celému svetu tragédia. Augustín Doležal našiel v Hybiach dobré podmienky pre plné rozvinutie svojej literárnej tvorby. Okrem Valedikcií a pamätnej napísal práve v Hybiach s veľkou radosťou to, čo vykonal Jozef II., že svojou toleranciou dal evanjelikom a kalvínom v Uhorsku náboženskú slobodu, že tam, kde sa 100 rodín prihlásilo k svojmu bývalému evanjelistu, mohli sa vystaviť kostol, zavolať farára a mať svoje školy. A za radosti nad týmto napísal Augustín Doležan aj veselosť rolí Boží hybské pod rakouským skrivánkem. Z rakúskeho orla urobil si škovránka jara, lebo mu to bolo ako nová jar nového života evanjelikov za osvietenectva. Poskakujte hory, radujte sa háje,
Veľký Jozef v zimne postavuje máje. Keď sa Hybe stali roku 1681 artikulárnym centrom, boli vyše 100 rokov týmto centrom. I sám Doležal, ktorý písal aj utešené valedikcie alebo pohrebné básne na Pongrácovcov, na Hybianku Chovanovú a iných, po roku 1783 odišiel potom do Sučian a tam aj umrel. Ale jeho dcéra Zuzana, tá pomáhala Kolárovi zbierať slovenské ľudové piesne, ba zapísala aj niektoré prostonárodné povesti slovenské. Zlatým vekom Hýb boli revolučné roky z polovice 19. storočia, spojené s vystúpením Štúrovcov, s uzákonením spisovnej slovenčiny a potom matičné roky. Toto obdobie sa v histórii obce Hybskej spája s činnosťou a pôsobením najmä štvorice veľkých Hybenov. Ľudovita Klajna, Jonáša Bohumila Gôta, Jakuba Grajchmana a Ľudovita Orfanidesa. Hybský notár Ľudovít Klajn patril k plejáde oduševnelých národovcov. To on v pamätnom roku 1848 čítal v Ondrášovských kúpeľoch text petície Žiadosti slovenského národa. Roku 1841 navštívil Klajna v Hybiach Ľudovít Štúr. Obaja Ľudovítovia si urobili celodenný výlet na vrchol Kriváňa. A tam na štíte posvetného vrchu, spomína Klajn, s pohľadom upretým na celú Slovensko, snívali o jeho budúcnosti. Po návrate do Hýb sa Ľudovít Štúr vraj vyjadril. Keby sme mali aspoň 1000 takých súcich mužov, ako je náš Ľudovít Klajn, museli by sme vyhrať náš boj. Ľudovít Klajn pôsobil od roku 1862 v Hybiach ako richtár až do smrti a vykonal veľa dobrého. Roku 1851 sa zastavil v Hybiach vtedy ešte mladý cisár František Jozef. Z kroník sa dozvedáme. Jeho výsosť cisára pána privítal v reči nemeckej notarius Ľudovít Klajn, oblečený sú z uhorskej gale s krivou tureckou šabľou po boku. Len čo sa cisárske koče pohli ďalej, rozpútala sa výchrica s liakom. Pri závoze stupy, kde stála slávobrána na uvítanie cisára, muselo sa jeho veličenstvo so suitou uchýliť do šopy na dubovú kôru. Bola našťastie spola prázdna. Len dvaja ostrí chlapci z východnej sa tiež sem skryli. A tí veru tak hromžili na to poondiatvo hromobytia, až sa rígel i mrlianka červenali. Najmä jeden hrešil, spomínajúc dakoľko centov bohov. Druhý ho chlácholil. Joj, čuš ty somar, veď sú tu pán cisár. A ten, jaj hobže, keby si netarav, tento mladý soploš, že je cisárom. Našťastie, jeho veličenstvo nerozumelo. Len pobočník cisára pána, generál Green, čo to rozumel po slovensky a dosvedčil. Arci, jest to pravda? Jest tohle jeho veličenstvo?